Dnes je Veľký piatok 29. marca. Vitajte pri správach. Veriaci, ktorí slávia veľkonočné sviatky podľa gregoriánskeho kalendára, v týchto dňoch oslavujú jeden z najväčších kresťanských príbehov. Služby Božie sa v evanjelickom chráme konajú počas sviatkov každý deň. Zajtra o 18. hodine, v nedeľu a pondelok o 10. hodine. Chceme vás ešte upozorniť, že v nedeľu v noci sa bude meniť zimný čas na letný. To znamená, že 31. marca si v noci o 2. hodine posunieme ručičky na hodinách na 3. hodinu a spať budeme teda o 1 hodinu menej. Dnes je Veľký piatok, jeden z najdôležitejších sviatkov, keď si spomíname na utrpenie Pána Ježiša Krista, na jeho nevinu a dobrovoľnú smrť na dreve kríža. Dnes sme mali pašiové služby Božie, kde sme čítali tie príbehy z utrpenia Pána. Ak ste neboli v kostole, možno by bolo dobre zalistovať si vo svojich bibliách, čo sa udialo v dnešný deň. Taktiež po tieto dni, ešte zajtra budeme mať služby Božie o 6. hodine večer, je to Biela sobota, a potom na Veľkú noc v nedeľu bude Radosť nad radosti, služby Božie s programom detí chóru, kde oslávime vzkrieseného Pána Ježiša, veríme, príjmeme tú radosť a pokoj od Neho. Tieto služby budú aj teda sviatočnejšie aj pondelok o 10. hodine. S Veľkou nocou sa spája množstvo tradícií, pôst, farbenie vajíčok, návštevy, vinčovanie aj bohoslužby v kostole. Želáme vám príjemné, pokojné a radostné sviatky a vypočujeme si tri Anny, ako trávia tieto sviatky oni. Na Veľký piatok aj služby v kostole, všetkom čiernom. Keď prídeme domov, obed, pôst a farbíme vajíčka v piatok. Moje deti prídu mi na obed, to na veky. A koľko máte deti? Mám ich dve, dcery, vydanie, aj tu sa vnúčata, štyri aj, takže to mám. A kto u vás farbí vajíčka? A ja, aj prídu mi vnúčke. Doma volám si deti na obed, robíme obed, zabávame sa, peknú si atmosféru spravíme. Od Veľkej noci sa presunieme k školstvu. Od 1. apríla, teda od pondelka, začína zápis detí do prvého ročníka základných škôl na školský rok 2024-2025. Zápis potrvá do konca mája, zverejnili to z ministerstva školstva, pričom konkretizujú, že na tento zápis čaká asi 65 000 detí v Srbsku. Ako upresnil pomocník ministra školstva Milan Pašič, zápis do prvého ročníka je povinný pre deti narodené od 1. marca 2017 do 28. februára 2018 a na predčasný zápis môžu rodičia prihlásiť svoje deti narodené od 1. marca do 1. septembra 2018. Rodičom sa odporúča, aby si už teraz objednali termín u pediatra, pretože pri zápise je potrebné predložiť aj lekársku dokumentáciu, že je dieťa zdravé a schopné vzdelávania v školskej inštitúcii. Zápis a testovanie žiaka, prváčika, môžu rodičia vyriešiť aj elektronicky na portáli e-úprava. V Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov stále prebieha samostatná výstava akademického umelca zo Starej Pazovy Jozefa Klátika. Klátik už takmer polstoročie obohacuje náš kultúrny priestor. Na minuloročnej výstave Korene porota ocenila práve jeho práce. Bol to jeden z dôvodov, prečo má teraz samostatnú výstavu, a ďalším dôvodom je aj jubileum 75 rokov života, ktoré sa Jozef Klátik dožil 15. februára. Výstava v Novom Sade sa volá Medzné stavy a jeho aktuálna tvorba potvrdila, že autor je na vrchole svojich tvorivých síl a stále má svojimi dielami čo povedať publiku. Výstava v Novom Sade potrvá do 22. apríla. Pozývame vás aj k televíznym obrazovkám v nedeľu o 13. hodine, kedy bude odvysielaná premiéra 559. časti Relácie s vami a pre vás. Tentoraz si budete môcť pozrieť obsahy, ktoré sa týkajú detí. Bude to príspevok o paničkách na Kvetnú nedeľu, príspevok o celovečernom koncerte detských skupín Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka,
Odsledovali sme premiéru divadelného predstavenia Veveričky, ktoré nacvičili žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Ponúkneme zaujímavý rozhovor so Zlatkom Paškom, ktorý takmer celý svoj život obľubuje knihy, fotoaparát a má doma teleskop, cez ktorý môže pozorovať tajomstvá vo vesmíre. Keďže je tu Veľká noc, chýbať nebudú aj témy pri tejto sviatočnej príležitosti. Pán farár Igor Feldy porozpráva o význame Tichého týždňa. Reprízy vysielame v pondelok o 14.00, v stredu o 22.00 alebo od pondelka po obede. Bude reláciu možné sledovať aj na YouTube na kanáli RTV Stará Pazova. Ak radi čítate jediný týždenník, ktorý v našom prostredí vychádza v slovenskom jazyku, Hlas ľudu, dávame vám do pozornosti, že vychádza teraz veľkonočné dvojčíslo 13-14. Prílohou je veľkonočný kaleidoskop. Z obsahu spomenieme najmä to, čo sa týka Staropazovskej obce. V úvode je uverejnený pastierský list biskupa Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka. Píše sa o voľbách prezidenta na Slovensku, dočítate sa o tradícii paničky v Starej Pazove, o Ane Podlavickej zo Starej Pazovy, ktorá vyrába zaujímavé veľkonočné dekorácie. Jeden článok je na tému celovečerného koncertu detských skupín v Staropazovskom divadle. A keď sme pri divadle, je tu aj článok o 6. ročníku festivalu Pazovské dni divadelné. Hlas ľudu si môžete objednať u kolportéra Janka Haviara alebo... Mnohé články sú uverejnené aj na internete na stránke www.hl.rs. Ak máte v sobotu 30. marca čas a chceli by ste urobiť dobrý skutok, vyčlente si pol hodinku svojho času a príďte darovať krv. Ďalšia z radu pravidelných dobrovoľných akcií darovania krvi sa uskutoční v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Je to zajtra od 9. do 13. hodiny. Organizátormi sú Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova. Ešte rýchla pozvánka do kina. V pondelok a utorok sa v Staropazovskom kine bude premietať len jeden film, a to v termíne aj o 18.00, aj o 20.30. Ide o titul Ruský konzul, je to nová srbská dráma, trvá 147 minút a v hlavných úlohách sa predstavia Žarko Lauševič, Nebojša Dugalič, Paulína Manov a Svetozár Cvetkovič. Vstupné do kina je 400 dinárov. Veľkonočný víkend bude teplý a príjemný, po obidva dni polooblačno s teplotami od minimálnych 12 po maximálnych 26 až 27 stupňov. Čo sa týka vetra, v sobotu mierne zafúka z juhu a juhovýchodu, v nedeľu o niečo silnejšie z juhu a juhozápadu. A na záver meninová rubrika. V kalendári pri dnešnom dátume sú uvedené mená Miroslav a Sabína, pri zajtrajšom dátume Vieroslava a v nedeľu Gabriela. Tieto mená dali bodku za piatkovými správami a z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásne veľkonočné sviatky, veľa radosti, pohody a spokojnosti.